Vianoce na Senzi budú čarovné. Užite si to, čo máte radi. Na štedrý večer vám prinesieme Čarovianoc s manželou Klimentovcov a ich hostí. Bude tu aj Otto Vajter a jeho vianočná show a napokon aj najkrajšie slovenské vianočné koledy, ale aj svetové vianočné hity. Prvý a druhý sviatok vianočný to bude vianočná show z Ľubianky, muzikanti hrajte s Eukou a s Norom, ale aj špeciálne vianočné vydanie súťažnej show Senzačný kufor, ktorá bude plná prekvapení a čarovného škriatka. Užite si krásne vianočné sviatky s televíziou Senzi, v ktorej sú aj Vianoce pohodové a čarovné. Máme vás radi.